Hypokaustové pece vykurujú miestnosť alebo dom sálavým teplom. Môžeme ho prirovnať k slnečnému žiareniu. Je to najpríjemnejší typ vykurovania. Pec má veľkú plochu odovzdávania tepla a tým sa teplo homogénne rozdeľuje. Výhodou je aj dlhá akumulačná schopnosť. To znamená, že prikladáte len raz za 12 hodín, čím udržiavate teplo domácnosti. Riadený ťah spalín a taktiež špeciálne šamotové tvárnice zabezpečia maximálne využitie odovzdanej tepelnej energie pri spálení dreva. Podobné typy stavieb už poznali dávni Rimania. Tým, že teplo sála do priestoru, nevíri sa prach a miestnosť je prekúrená. Hypokaustové pece patria k najzdravšiemu typu vykurovania. Moderný dizajn a špičkové technológie. To sú hlavné znaky kozubových vložiek, ktoré používa naša firma. Existuje veľa riešení, ktoré sa prispôsobujú interiéru. Krbové vložky s možnosťou riadenia spaľovania prinášajú úsporu pri spaľovaní dreva. Jednou z ekonomických alternatív je vykurovanie domu teplovodnou vložkou. Kozub z vonkajšej strany je zachovaný, z vnútornej strany vyhrieva cirkulujúcu vodu do radiátorov alebo podlahového kúrenia. Pre väčší komfort ponúkame aj plynové kozubové vložky najvyššej kvality s prevedením bočného presklenia a obojstranného presklenia dvoch ohnízk v jednej miestnosti. Nemusíte prikladať drevo, nemáte žiadne starosti. Naopak, prežívate príjemnú atmosféru svojho domova. Sporáky inšpirované z minulosti, kde naše staré mami varili chutné jedlo alebo piekli voňavý chlieb. To sú aj dnes vyhľadávané stavby do chalúb a dreveníc. Rustikálny dizajn ponúka príjemnú atmosféru oddychu. Okrem vnútorných stavieb realizujeme aj vonkajšie kozuby. Tu si môžete krylovať a pripravovať jedlo pre najbližších. K vykurovacím telesám prirodzene patrí aj odťah spalín. Naša firma realizuje výstavbu trojzložkových komínov so šamotovými vložkami. Taktiež staviame aj komínový systém Anticor-Anticor. Ako doplnkové práce realizujeme maľovanie a obkladanie sadrokartónom, po dohode so zákazníkom aj prestavby bytových jadier a iné stavebné úpravy. Kvalitu si môžete overiť u referenčných odberateľov. Spokojnosť našich zákazníkov deklaruje aj to, že v kachliarstve pracujeme už vyše 15 rokov.